Megapochod na Petržalku. Tak nazvali pripravovanú akciu trnavskí futbaloví fanúšikovia, ktorí organizujú tisícový pochod ulicami Bratislavy. Do metropoly Slovenska sa chystajú povzbudiť svoj tím, ktorý tu v šlágri kola Corgon ligy nastúpi proti Artmedii Petržalka. Policajné zložky sú o avizovanom pochode fanúšikov informované a pripravujú bezpečnostné opatrenia. Pozvánka sa objavila na oficiálnej stránke trnavského futbalového klubu pred zápasom s bratislavskou Artmédiou. Trnavský Ultra Spartak organizuje mega pochod na Petržalku. Zúčastniť by sa na ňom mali trnavskí fanúšikovia, za ktorých bol futbalový Spartak v minulosti už viackrát postihovaný. Všetko by sa to malo začať v nedeľu 11:45. 23. septembra vypraví železničná spoločnosť Slovenska na futbalový zápas mimoriadne rýchly. Na organizovanie takejto akcie zareagovali aj železniční policajti. Príslušníci železničnej policie budú sprevádzať vo vlakoch z Trnavy do Bratislavy týchto fanúšikov, budú to ťažkodenci a budú vo vlakoch aj služobné psy. Trnavský Ultra Spartak avizuje, ulicami Bratislavy nás potiahnú tisíce. Pochod sa má konať od železničnej stanice až na miesto zápasu. V prípade narušenia verejného poriadku polícia použije potrebné sily a prostriedky na jeho obnovenie. Mimoriadny vlak povezie trnavských fanúšikov aj späť. Z bratislavskej stanice vyštartuje o 18:30. Opatrenia, ktoré v tejto súvislosti všetky policajné zložky pripravujú, nebudú určite štandardné, a to aj preto, že organizovanie takéhoto pochodu tu nepamätajú. Ivan Mego, TA3.